A pokračujeme v tempe ďalej, pretože prichádza sem ju vlastne. Nastúpili pred mikrofónom Jarko, Jaroslav, Veľko, z Brezna, Eli Gonkár, Hore Hronec, Toštovárny. Chýmajčiakom učekajú po ženách očné Bielka. Kým nepríde za chvíľu Balika, tu hrá skoro jeho manžel. Ako by sa do Bielého potoku vybral na fraj. Pekne hral! No. Také veci sa stali, no len dva razy spali, no ale.
Maťa Turekom a čo neprezradíš, je členkou folklórneho súboru Partizán z Banskej Bystrice a ona má čosi také dočinenia potom s folklórnym súborom Kýčere a z Čierneho balóku, alebo skupinou. Je to jednoducho folkloristka, zanietená srdcom i dušou. Má vzťah piesni k ľuďom folklóru velikánsky, a to nehovorím, ako vie spievať pekne po Šatanovej, pod Poliansky. Jarko Belko, Malika Turekova.